Tuto je pekný fórik. Až s dvojitým ponaučením a je tam použité niečo, čo používam dosť z matematiky, volá sa to, že trojčlenka. Čiže napríklad 0,7 kg svalu priberieš za jeden mesiac a 1,2 kg svalu priberieš za koľko mesiacov, nevieš, hej, čiže x. A už počítaš, je to priama úmera, čiže čím viac mesiacov, tým viac svalov, takže 0,7 gramu ku 1 rovná sa 1,2 gramu ku x a proste už sa to ráta, hej, proste tuto je to podobné, len trošku ináč zapísané, skúmame vlastne past participle, čiže vlastne trpné príčastie od letieť, čiže flown a ideme akože rástol ku trpné príčastie od rásť sa rovná zase minulý čas od letieť, čiže letel ku, nevieme, až sa to vlastne vypočíta. Hej, a teraz tí učitelia kúkajú, že viete ako. A tak viete ako.